Chcel by som jeden krátky príklad vám povedať. V týchto dňoch už som prečítal jednu a čítam vlastne druhú knihu od veľkého kazateľa Spurgeona, ktorý žil skorej veľa rokov. A veľmi som dojatý s tým, čo ten človek skorej veľa rokov pre nás, keď sme ešte nežili, písal alebo kázal, alebo niektoré príklady dáva vo svojich knihách. Staručký kazateľ, viacej ako 80 rokov, nemohol viacej slúžiť v zbore. A preto zbor si myslel hľadať mladšieho človeka. No ale nevedeli, koho vybrať. A preto poprosili staršieho kazateľa, vlastne toho staručkého, verného, Bohu oddaného človeka, pomôž nám, aby sme si naozaj vybrali toho pravého kazateľa pre náš zbor. Máme jedného mladíka v našich misiách, no ale nevieme, či je on naozaj ten pravý pre náš zbor. Povedal starý brat, kazateľ, viete čo, pošlite ho ku mne. No tak stretli sa starý pán kazateľ a tento mladý kandidát. A brat kazateľ starý mu hovorí, vieš čo, prosím ťa, zajtra na ráno o 3:30 prídi ku mne doma. O 3:30? Áno, o 3:30 ráno. Máš auto? Mladý kazateľ hovorí, nemám auto. No dobre, ale predsa len príde o 3:30 ráno. Prišiel o 3:30 ráno, zaklopal na dvere. Mali oni tam nejakého domára, by mu otvoril dvere. Nech sa páči, posaď sa. Pán kazateľ sa zobudil, chystá sa, aby si sa s ním schováral. 3:30 ráno. Čaká mladík, čaká. 4:30 prichádza ten sluha, alebo doma. No, pán kazateľ si teraz číta Bibliu, trochu ešte počkaj. 5:30. Áno, on si skončil svoje čítanie, ale teraz začína s modlitbou. Bolo 6:30, vyšiel ten do doma, hovorí mladému, prepáč, pán kazateľ povedal, že myslí, že dnes sa s tebou predsa nemôže rozprávať. Ísť domov a asi na druhý krát bude tento rozhovor. Mladík odišiel, mladý človek. Starý kazateľ vyšiel a pýta sa toho domára, no ako reagoval? Celkom kľudne. Celkom dobre. Starý kazateľ si sadol a napísal list pre starší zbor. Mladík je presným človekom. Usilovný je v stávaní ráno. Hotový je čakať. Trpezlivý je. Nie je vzbúrenec. Povedali by sme, nebúni sa. Nemúdre. Ja neviem, 3 hodiny alebo 4 čakať, ja by som ešte už niečo povedal. Smierenie a počúvanie. Prosím starších bratov, zoberte ho za kazateľa. Áno, už z tohto príkladu môžeme si asi rozumieť alebo vidieť, aký asi by mal byť pán kazateľ.
napríklad kazateľ. Ale pravda, Biblia nám hovorí ešte niektoré vlastnosti, ktoré by asi mal mať jeden kazateľ. A drahý brat Franko, Janko, ja sa volám Frank, prepáč. A ja viem, že ty máš mnohé dobré vlastnosti. Isté aj tvoj zbor je ešte viacej tebe, taktiež aj tvoja manžel, tvoje charakteristiky, aj ty je. Ale pred vami je jedna služba, takzvaná kazateľská služba, a preto z krátkosti ešte len niečo. Aké vlastnosti by sme mali mať? Tu počítam aj seba. Prvá vec, ktorú asi spomína apoštol Pavel, ktorý píše mladému človeku Timotejovi, za koho ráta, že bude ten, ktorý zoberie to breme evanjelia a poniesie do všetkých krajín sveta, keď asi jeho nebude, Timotejovi píše a hovorí mu: Timotej, maj opravdivú vieru v Boha. Znamená, vlastnosť jedného kazateľa je popri tomto všetkom, čo som povedal v tomto príklade, aj to, aby mal opravdivú vieru v Boha. Prosím vás pekne, všetkých bratia a sestry, mladí priatelia, Janko a Anna, kto bude mať opravdivú vieru v Boha, ak nebude mať jeden kazateľ slova Božieho? Znamená, kazateľ slova Božieho musí a má mať opravdivú vieru v Boha. Absolútne, 100% svoj život dať Bohu do rúk a veriť. Čokoľvek sa stáva na tejto zemi, tu vloženo, lebo neviem, kde budete žiť. Absolútne mať opravdivú vieru v Boha. Pavel ďalej spomína: merkuj, alebo daj pozor na seba. Znamená od dnes, a nie od dnes, ešte od skôr. Mali ste mať, alebo mal si mať pozor na seba. To je veľmi dôležité. Pozor na svoj dom. Pozor na svoju manželku. Ako my žijeme. Či naozaj opravdivá viera v Boha je v našom dome. To je veľmi dôležité. V tejto knihy, ktorú teraz čítam od Spurgeona, on spomína a hovorí, že pre jedného kazateľa poslucháči hovorili návyky každú nedeľu. Ach, keby len nikdy nezišiel do ústnej kazateľnice. Tak dobre kázal. Ale keď ho v stredu videli na ulici, a štvrtok, keď ho videli na ulici, a útorok, keď ho videli na ulici, viete, čo hovorili? Ach, keby ten len nikdy nezastal za tú kazateľnicu. Len je dôležité. Vidíte, ako tie hodiny stále. Tik, tak, tik, tak. Kazateľ spíše. Posledné, čo chcem povedať, majte opravdivé stanovisko až po koniec. Až po koniec. Apoštol Pavel nepíše Timotejovi, hovorí, vieš Timotej, to, čo som ti napísal v 1. Timotejovej, a toto, čo som ti napísal v 2. Timotejovej, vieš to tiež za tvojich prvých, 10 rokov. A potom uvidíme. Zmení sa situácia, a ak budem živý, napíšem ti ešte jeden tretí list, tak nebudem živý, čo to robím. Nie je tak. Apoštol Pavel píše Timotejovi, hovorí, toto ti je od dnes za večnosť. Preto, tak si musíme zobrať jedno slovo. Od dnes za večnosť. Nechcel som, ale spomeniem aj toto. Veľmi je zaujímavá tá kniha. Môžete sa pozdejšie pýtať, ktorá je tá, kde niekto chce čítať. Spurgeon hovorí, že niektorí kazatelia sú ako hračka na ten féter. Nakrútiš, aj pokým je nakrútené, on robí, odrazu zastane, nič robí. Nie. Opravdivé stanovisko
až po koniec. To je veľmi dôležité pre vás. Na záver chcem povedať ešte. Radiam, áno. Váš život je Ježiš Kristus. To je najdôležitejšie od všetkého, čo som doteraz povedal. Váš život je Ježiš Kristus. Apoštol Pavel hovorí ďalej, ja by som taktiež spomenul aj vám. Bojujte dobrý boj viery. Nebudem o tom rozprávať. To je boj. Dobrý boj viery. Svoj beh dokonajte. Vieru zachovajte. Pamätajte, každú chvíľu, na každom kroku, kde sa kod nachádzate, v Petrovci, možno neviem, možno v Kanade, možno v Amerike, možno v Afrike, ako misionár, viem. Pamätajte, vy ste kazateľský, manželský pár. Veľmi dôležité. Veľmi dôležité. Pani, požená tieto slova, prajem vám naozaj veľa úspechu v vašom budúcom živote s Pánom Ježišom Kristom. Amen. Amen. Prosba. Pane môj nebesie, mocný, priznaj sa k mojim snom, učiň ma hrdinou. Ako sa podáš ti narovná strom, daj sa mi narovnať pod úderom. Daj sa mi usmievať z rán. Ty, ktorý v duši mi čítaš, väčšiu daj hrdinskosť. Daj niesť z drvenej klasy tráv, zohnem sa k slnku vždy na pozdrav. S očami tichým, tvrdosťou nezbytý, s istotou,
moj život že vriadiš iba ty. Života hmlami, ostrý vietor dvuje, zlatý
Bože, Ty si svoju cirkev na skale založi. Ty si lodne z neustále varova a množí. Tvoja krv, čo zdravica bráni, aby nás sa potratí. Cirkev tu ani pekla bráni nemôžu už nás stratiť. Skala večná, skala nesie ju a drží. Na nej duchu sa zjavila príbytu, ten Boží. Tvoja krv, čo zdravica bráni, to by nás sa potratí. Cirkev tu ani pekla bráni nemôžu už nás stratiť. Ktorý si z milosti úperne založí. Chválu vzdáva z úprimnosti Božiu srdce vloží. Tvoja krv, čo zdravica bráni, to by nás sa potratí. Cirkev tu ani pekla bráni nemôžu už nás stratiť. Imamo svečanosti povodom bilo kakvog povoda što je za napredak Hristove crkve. Ne možemo drugačije da se osjećamo nego radost. I zbog toga zahvaljujemo Bogu što On među nama i među vama ovdje, konkretno u Klošanu, čini svoje delo. I Gospodnje delo uvek, kako reče onaj stih koji je brat Jarko na početku rekao, dan koji učini Gospod, da kličemo i da se radujemo u njemu. I to je naša prednost danas. Želim da predam pozdrave braći i sestara iz Vršca, koji pozdravljaju i raduju se upravo tome što se događa danas ovdje. Želio bih da isto tako pročitamo iz Božje reči, iz prve poslanice Timoteju. Skoro da smo se ja dogovorili u četvrtoj, zapravo 5. glavi. Čitamo u 5. poglavlju. To je pastoralna poslanica, kao još nekoliko koje se obraćaju, u kojima se obraća Božja riječ pojedincima, saradnicima evanđelja, propovedanja, kao što je bio i Timotej. I u 5. glavi od 17 kaže ovako. Kaže ovdje, oni koji dobro upravljaju, vidite, i ono vreme je bilo, možda je bilo neki koji nisu dobro vodili svoje poverena stada. Oni koji se bave propovedanjem i poukom, treba ih smatrati dostojnima dvostruke časti. Ako je dvostruka odgovornost, morala da bude i dvostruka čast. Čast dolazi isto tako u prepoznavanju propovednika ili starešina koji dobro vodi. Niko nema a priori pravo na čast, dok najpre nije pokazao da zaista
vodi tako da daje odgovoran za svoju službu, da je odgovoran. Delo Hristovo, delo Bože u Isusu Hristu je najsavršenije i odgovornije delo u ovome svijetu. Iz tog razloga ta odgovornost u ime Isusa Hrista voditi njegovo stado jeste veoma velika, rekao bih, dvostruka. Daje se odgovor crkvi i daje se odgovor Bogu. Ne izostaje ni Božja nagrada, ali pre nego što ona stiže, crkva je pozvana da pokaže tu čast, tu nagradu kojom priznaje trud i delo svoga propovednika, pomazanika Božjeg. I zbog toga, braćo moji i sestre, kad je reč o toj časti, evo jedna slika, odnosno situacija kakva je bila nekada u susjednoj Rumuniji za vreme komunizma. Svaki propovednik je bio jako dobro praćen. Sedmično, po nekoliko puta treba da se javi na određeno mjesto i da tamo provede vreme u ispitivanjima u kojima je trebao da ima zaista mudrost koja dolazi samo od Boga, da zna kako da se postavi i da zna kako da vodi crkvu Hristovu, a da pritom ne izgubi pravo na službu, jer svaki propovednik je imao knjižicu, legitimaciju. I državna bezbednost, oglašena sekuritatea mogla je svaki čas da uskrati ili da oduzme tu dozvolu. Propovednik bi se pojavljivao nedjeljom da služi. On bi se pojavljivao tek pošto je bio molitveni čas, pošto su bile biblijske pouke, i onda se pojavio da prenese poruku Božje riječi. Kada bi on ušao, recimo ovako, na ovakva vrata, 800, 900, 1000 ljudi prisutnih, odjednom bi se svi podigli. Neki su rekli, jel te, pa kao i nas koji, zbog čega to sad odjednom samo tom čoveku, tom bratu. I onda su oni rekli, zbog toga što on preko cijele nedelje stoji između Gospoda i njegove crkve i zato što često je isprekidan onim izletima u policiju gdje mora da tamo brani interese crkve. Zašto da postoji? Zašto da se sastane 2 puta nedeljno? Zašto da u nedeljnom danu se 2 puta sastane? I onda nekako silom su ukinuli popodnevnu službu. I onda su oni rekli, dobro, imat ćemo prepodne, ali zato će ona trajati dvostruko više. Iz tog razloga su, evo na takav jedan simboličan način pokazali da taj koji je u toj službi, kome je povereno toliko mnogo i koji ima toliko veliku odgovornost, na takav način mu se ukazuje čast, makar jednim gestom. A sigurno u razgovorima, sigurno u zajedništvu je to bilo pokazano na veoma konkretan način. Od početku vekov je troosoba, Očec, Sin, Sveti Duh. Veríme v nášho Pána Ježiša Krista, Boha zjaveného v skutočnom ľudskom tele, v jeho zrodenie z Pány, v jeho bezbriešný život, božské zázraky, zastupiteľskú a s Bohom nás zmierujúcu smrť na kríži, skriesenie, na nebo vstúpenie, prácu jeho ducha, jeho osobný, blízky a vyvstení príchod v sláve a moci.
Veríme v Boha Svätého Ducha ako osobu, ktorý usvieča ľudí o hriechu, strátenosti na večnosť. Prebýva vo všetkých znovuzrodených osobách, uschopňujúc ich, aby žili svätý život, svedčením a pracovali pre Pána Ježiša Krista napriek protivenstvu sveta, tela a satana. Veríme, že Adam a Eva boli stvorení na Boží obraz. Pokúšaní od satana, Boha tohto sveta, padli do hriechu i hriech prešiel na všetkých ľudí, ktorí sú v dôsledku toho stratení, neschopní sami seba zachrániť pred Božím hnevom a potrebujú byť spasení. Veríme, že je aj človekova vôľa porušená hriechom a preto človek nie zo svojej vôle, ale pôsobením Svätého Ducha hľadá Boha. Veríme, že spasenie je dar Boží tým, ktorí učinia pokánie a osobne uveria v Ježiša Krista, že je to umožnené milosťou Božou cez preliatú krv Pána Ježiša Krista a obrodenie Svätým Duchom. Veríme v univerzálnu cirkev ako telo Kristovo, ktorá stojí na apoštolskom učení a v jednote ducha všetkých opravdivých veriacich. Veríme v cirkev ako spoločenstvo veriacich pri stole Pánovom a pri krste ponoreným znovuzrodených osôb. Vyznávame všeobecné kňazstvo veriacich, ktorom sú všetci členovia cirkvi povolaní v službe podľa darov Ducha Svätého. Veríme vo vzkriesenie tak spasených, ako aj stratených. Tých, čo sú spasení, vzkriesenie do večného života s Bohom. Tých, čo sú stratení, vzkriesenie do večného odsúdenia i oddelenia od Boha. Veríme, že Kristus prikázal cirkvi, aby išla do sveta a činila učeníkmi všetky národy, krstiaci v meno Otca, Syna, Svätého Ducha a učiac tých, čo uveria, zachovávať všetky Kristove prikázania. Ja tejto viery je uschopnuté, aby budúci brat kazateľ dal svoj sľub k tomuto vyznaniu viery a spred Slovenskej jednoty baptistov raz potom začíta sľub cirkvi. Bratia, nech sa páči. Na základe povolania, ktoré som dostal od Pána, s Božou pomocou chcem zvestovať čisté evanjelium Ježiša Krista a ľudí privádzať na cestu spasenia. Podržiavam sa význanie viery uzneseného Slovenskou jednotou baptistov v Srbsku Čiernej Hore. Tých, ktorí sú mi zverení viesť k zodpovednému, čestnému a čistému životu, a to v súlade s písmom svätým. Úlohy, ktoré vyplývajú z môjho postavenia, chcem plniť zodpovedne a svedomite na úžitok celej baptistickej cirkvi a na slávu nášho Pána. Budem dbať na to, aby bohoslúžby v zbore a ostatných zboroch Slovenskej jednoty baptistov boli vždy dobre a zodpovedne zabezpečené. Budem vykonávať a zabezpečovať duchovnú a pastoračnú starostlivosť členov zboru a členov ostatných zborov Slovenskej jednoty baptistov, ich rodinných príslušníkov, ale i tých, ktorí o túto starostlivosť prejavia záujem. Budem dbať o poriadok a právnu čistotu zboru a Slovenskú jednotu baptistov a usilovať sa o jednotu a rast, a to v úzkej spolupráci so staršovstvom zboru a vedením Slovenskej jednoty baptistov. V súlade s písmom svätým a svojim svedomím chcem prijímať napomenutia a rady vedenia Slovenskej jednoty baptistov, misie staršovstva zboru, ako i ostatných členov zboru. Budem zachovávať mlčanlivosť o veciach, s ktorými sa mi veriaci zveria do pastoračný rozhovor. Slovenská jednota baptistov v Srbsku a Čiernej Hore. Ordinácia brata Jána Franku za kazateľa v rámci SJB uložená 25. apríla 2004. Staršovská konferencia Slovenskej jednoty baptistov dňa 24. januára roku 2004 v Padine uznala brata Jána Franku za kazateľa v rámci SJB.
dnešnou ordináciou menovaného brata toto rozhodnutie nadobúda platnosť. Prijímame ho ako Bohom pomazaného služobníka našej jednoty a misie a zavezujeme sa, že mu budeme prejavovať patričnú úctu a budeme ho modlitbami podporovať a ochraňovať jeho službu. Že mu umožníme, aby svoje schopnosti a čas spolu s rodinou venoval poslaniu, ktoré dostal od Boha k výkonu duchovnej služby. Že budeme s láskou dozerať na jeho služby. So žehnaním hojného Božného požehnania. Slovenská jednota baptistov, Loženok dňa 25. apríla roku 2004. Ďakujem. Ďakujem bratom za tieto slova a dajeme si na vedomie, že všetci my tu prítomní svojou prítomnosťou dosvedčujeme týmto slovám, ktoré bratia povedali. A skladáme ruky na brata Jána Franku, ktorého ustanovujeme za službu kázateľa v rámci Slovenskej jednoty baptistov. Rozhodnuté v Padine a vykonávajú dnes 25. apríla 2004 v Ložanoch brat Jan Králik, brat Avram Vega, brat Jaroslav Jurik. Prosíme obecenstvo, nech povstane. Náš drahý občan, jedine v zástupách nášho Spasiteľa Ježiša Krista ideme k Tebe, pravda, ako s detinskou dôverou, lebo nás vidíš i túto chvíľu. A Ti ďakujeme obzvlášte, že môžeme byť v takomto obecenstve, kde sa raduje naša duša práve z toho, že povolávaš ešte mladých ľudí do Tvojej službe. Ďakujeme Ti, že si ho povolal v jeho mladosti. Dal si mu spasenia a dal si mu i dary, ktoré sme prepoznali, Pane, a preto Ti ďakujeme. Chceme ťa i poprosiť, náš Oče, obzvlášť za brata Janka, keď bude stáť v Tvojej službe, aby si ho Ty opásal mocou múdrosti, Duchom Tvojim Svatým zhora. Aby Duch Tvoj Svatý pôsobil skrze mňa. Aby ako on dožil spasenie ešte mnohých skrze slova, ktoré bude hovoriť. Evanjelium Tvoje, keďu si Ty sám prikázal hlásať ľudu. Požehnaj ho. Požehnaj jeho dom, jeho manželku. Aby mu bola vždy slibujúca. Kdekoľvek sa bude nachádzať. Veríme, že budeš s ním. Ty si to zasľúbil, Tebe ho odozdávame do Tvojich svetí. Amen. Čo náš nebeský, my si ďakujeme za tú krásnu požehnanú chvíľu. Tak si ešte ďakujeme za nášho milého a drahého brata Jana Frankovho. Ďakujeme Ti, že on je sluha Tvoj. Ďakujem Ti za jeho prácu, ktorú konal doteraz, Pane, pre Teba. Tak očiami viery hľadíme dopredu. A verím, že skrze jeho život jeho manželky chceš ešte vykonať mnohé divné skutky na tejto zemi. Aby ešte mnohí skrze nich spoznali, aký si Ty krásny, divný, silný, milostivý, Otec láskavý. Prosíme ťa za brata Jana, aby si bol s ním nielen dnes, zajtra a na veky. Aby si mu dával silu z neba práve v tú chvíľu, keď bude najpotrebnejšie. Aby si ho viedol tou úzkou cestou, ktorou si Ty išiel. Požehnaj dielo práci, ktorú koná a ktorú bude konať.
Merkuj, Pane, a zachovaj všetky časov. Naozaj dávame ho do tvojich rúk, lebo ty si najsilnejší, najláskavejší. Si náš dobrý Otec nebeský. Pána Ježiša Krista, prosím, milého a drahého brata, Amen. Gospode Bože naš svemogući, mi ti zahvaljujemo puni radosti ovog dana na ovom mestu, zbog tvog predivnog dela. Zahvaljujemo ti za poziv koji si već od večnosti imao u planu i imao za našeg brata Janka Franku u pravo vreme. Hvala ti što danas on može da bude pred tobom i pred zajednicom kao oruđe spremno, da ga ti, Gospode, upotrebiš na tvoju slavu, na korist i rast tvoje crkve i na blagoslov spasenja mnogim izgubljenim osobama bez spasenja Isusa Hrista u ovome svijetu. Zbog toga, Gospode, tebe molimo da ga ti opunomoćiš svojim svetim duhom, da mu daš tvoga pomazanja, da on, Gospode, bude upravljen tobom mudrošću tvojih reči, Boga duha i da njegov život njegove supruge i porodice budu, Gospode, primjer koji će slediti svi oni koji slede tebe. Ali treba nam se ugledati na nekoga koji je pored nas. Hvala ti što si postavio brata Janka ispred i hvala ti, Gospode, što nagrada, što blagoslov, što zaštita jeste tvoja nad njegovom službom i njihovim porodičnim životom. U imenu Gospoda Isusa Hrista i zahvaljujemo i molimo te. Amen.